Cesta prvej triedy medzi Sencom a Sládkovičovom je aj naďalej veľkým lákadlom na zvýšenie rýchlosti. Svoje o tom vie aj senecký taxikár, ktorého včera namerala hliadka dopravnej polície. Na úseku, kde je maximálna povolená rýchlosť 90 km za hodinu, si to valil rýchlosťou 153 km za hodinu. V rámci objektívnej zodpovednosti mu poštou príde pokuta vo výške 540 eur. Za uplynulý štvrť rok evidujeme v Trnavskom kraji 45 dopravných nehôd spôsobených nedovolenou rýchlosťou. Viacero z nich malo za následok ťažkú újmu na zdraví. Práve rýchlosť bola druhou najčastejšou príčinou vzniku dopravných nehôd.